Stabilita je dôležitá pre celú spoločnosť, ale aj pre športovcov. Dokáže však Petra na fitlopte žonglovať aj drepovať? Tipnite si. Náhoda. Niké je tipovanie. Teraz ti nám dáme 20 eur pri registrácii. Zadarmo. Ten najťažší zápas sa odohráva vtedy, keď vás nemá kto povzbudiť. Keď nie je dôležité vyhrať, ale zostať v hre. Aj v ťažkých chvíľach pokračujeme v podpore slovenského športu. Pracovať na technike. Posúvať sa vpred. Neustále sa zlepšujeme, aby sme vám priniesli rýchlejší internet a telku pre každého. Zrýchlite so Svanom. Všetkým hadzanárskym priaznivcom a fanúšikom. Ponúkame vám už o malú chvíľočku súboj 21. kola Slovensko-Českej Molligy medzi domácim DAC Dunajská Streda. Pri lopte chystá sa do útoku a Hodonínom. Favorit je jasný, sú to domáce zverenky trénera Viktora Debreho, ktoré sa už pripravujú na úvod tohto stretnutia. Dunajská Streda nastúpi dnes v tomto zložení s dvojkou Monika Pinzeš, trojku bude mať Lila Lelkeš, štvorku Boglárka Bízik, šestku Rebeka Kučerová, 15. Kata Juhoš, 17. bude mať Mária Strachová, 18. Reka Mesároš, 19. Melanie Jagodič, 24. Kristýna Pastorková, 24. Vira Gošoja Demeter, 31. Monika Rajnohová, 32. Bela Oláhová, 77. Cynthia Bugárová, 87. Reka Bízik a 90. Viktoria Oguntoja, 95. Beatrix Ile. A v tejto chvíli sa nám zápas začal, vedú ho rozhodkyne Barbora Bočáková a Lucia Janošíková, delegátom Vladimír Rančík. Všetko pripravené, domáce teda pri lopte. Zvyknú hrať, čo je veľmi okulahodiacú, agresívnu hádzanú s Hodonínom, ktorý je momentálne na poslednej priečke tabulky, by nemali mať doma väčší problém. Dlhá spolupráca medzi spojkami a dopredu sa krúti Hodonín s 27. Rika Nováková otvára skóre tohto duelu. Rýchlom protiútoku. A okamžite odpoveď z ruky Beatrix Ile z maďarskej posíly z Dieru.
24-ročnej pravej spojky. A je ďalší, staršie Žuriaca a Stavrče, nastavila druhá aj. Aj dres Mošon Maďarová ručí Rakúskeho Hypobanku. Posledná v tom pravom slova zmysle, ktorý je najlepší. Strávky nie. Dobrú strávu z dielky, ale v ostatných zápasoch ukázala, že vie veľmi dobre aj obísť, či zaznamenáť do skok strelu. Skončila samozrejme pod teči hodom nízkej hráčky v aute a to znamená, že aj domáci si budú môcť zahrať. Pohodička. Na postavenú obranu. Marky Bízik si to všetko riadi. Sportný majster zapája do rozohrávky Ila. Špekne na sýkne. A to je hráčky v pohode zvládajú, stačí si tam len preberať. A takmer prišli o lopku, samozrejme bol tam faul a Hodonín zostáva v útoku. Tvoria ho väčšinou domáce odchovanky, nie sem tam doplnené niekým skúsenejším, zblokovaná strela. Nikoli Kalinovej, tá sa snaží zo všetkých síl aj rozhadzovať lopty, riadiť útok hostiek, aj sama strieľať, ale proti skúsenej Viktorii Oguntoy aj ďalšej slovenskej reprezentantky nemá šancu. V rýchlom protiútoku Kata Juhoš a jej druhý gól v dnešnom stretnutí znamená vedenie Dunajskej Stredy 3-1. Jedenástkou vidíme v červenom drese poľskú posilu Klaudiu Cigán. Dve Poľky obliekajú dres Hodonína spolu s Korneliou Maleckou. Aj Klaudia Cigán, dve ostré spojky. Strata lopty, nerozumeli si hodonínske hráčky a dopredu sa už rúti Beatrix Ile. Aj tá zaznamenáva už druhý gól v tomto stretnutí. 4 góly v Dunajskej Stredy nastrieľali prakticky dve hráčky. Beatrix Ile a Kata Juhoš. Hodonín zatiaľ v doterajšom priebehu skóroval jediný raz. Celkovo som si všimla, čo sa týka Dunajskej Stredy, že výsledky tohto tímu končia veľmi nízkym počtom gólov súperiek v ich sieti. Aj to svedčí o veľmi kvalitnej dôraznej obrane. Tento raz bola a zdá až príliš dôrazná. A Beatrix Il najprv po upozornení napomenutí žltou kartou dostáva dvojminútový trest a to znamená, že Hodonín si bude môcť zahrať presilovku. Na začiatku 6. minúty. Zatiaľ výborne šlape domáca obrana. Pekne dohraná akcia do krídla, ešte krajší zákrok Viktorie Oguntoye. Tam bola technická chybička, zase nie príliš ideálna lopta na Reku Bízik,
tá si dokázala s touto situáciou v pohode poradiť. V aktuálnej zostave trénera, reprezentačného trénera Pavla Štrajchera figuruje až 5 hráčok Dunajskej Stredy. Práve tie zabojujú v prvej fáze kvalifikácie, ktorá sa chystá. Necelé 2 týždne v Luxemburgu. To bol out. Strata loptyho Donína. Zatiaľ sa popasovali domáce hráčky s oslabením veľmi obstojne. Na krídlo prichádza Monika Pinzeš. A Kata Juhoš sa posunula na pravú spojku. Znamená to teda, že Dunajská Streda v tejto chvíli hrá bez brankárky. No, to bola nepresná prihrávka. Strata lopty. Hodonín ale rozohral pomerne dosť pomaly na to, že chcel ísť do rýchleho protiútoku. Kalinová sa snažila prepasírovať loptu na pivota, ale veľmi pozorná spleť rúk domácich hráčok. A opäť Réka Bíziková skóruje. A to už je situácia, pri ktorej si berie hostujúci tréner Antonín Strelec oddychový čas. Takže René Gertner. My sa pozeráme na Viktora Debreho, ktorý využíva možnosť dať pokyny svojim zverenkyniam. Vidíme tam v mikine oblečenú Moniku Rajnohovú. Určite sa bude snažiť Viktor Debre v tomto stretnutí dať viac príležitostí mladším, menej skúseným hráčkám a šetriť trošku tie skúsené, ktoré to ťahajú. Program je naozaj veľmi nabitý. Dunajská Streda v stredu hrala na Slavii v Prahe. Patrí štvrté miesto za Michalovcami, ktoré sú tretie. A to a napriek tomu, že v Prahe na Slavii prehrala 19-24. Celkovo však prehral Dac v aktuálnom ročníku iba 4-krát. Okrem posledného zápasu so Slaviou ešte aj s Mostom Olomovcom a ešte dávno, dávno v septembri aj s Michalovcami. So Šalou v prvom kole hneď na úvod remizoval 24-24, no a zvyšné stretnutia vyhral. Spomínala som, že naozaj väčšinou ten údaj o inkasovaných góloch sa pohybuje maximálne na tom čísle 24, čiže veľmi málo inkasuje Dunajská Streda od súperiek. A to aj v stretnutiach, ktoré napríklad prehrá. S Mostom to bolo 20-24. To svedčí o kvalite defenzívy Dunajskej Stredy a rovnako o kvalite jej brankárok. Klaudia Cigán hľadala Karol Kalinovú a ďalšia strata lopty. Zbytočné technické chyby robia hráčky Hodonína, ale teraz však pochválme ten návrat do obrany. Zábeh krídla. Kalinová však všetko spomaluje a rozdáva pokyny svojim spoluhráčkam. To bol pokus o technickú strelu. Vavrouškovej ale nevyšiel. Ďalší zisk lopty. Trošku krkolomné brankárka musela vybehnúť veľmi rýchlo zo žestky, aby sa mohla zapojiť do rozohrávky a perfektne si Pastorková ustrážila Kalinovu. Opäť prichádza do pivota Barbora Vavroušková. Kríže väčšinou na strede.
ktoré sa nebránia nejak extrémne ťažko, no a potom tie strely nie príliš pripravené na to, aby prekonali Login. To je tretí gól Kati Juhoš. Znamená vedenie Dunajskej Stredy už 7-1. Hodonín, okrem toho prvého gólu, ktorým otvoril skóre, konkrétne z ruky Hedviky Novákovej, už neskóroval dobrých 8-9 minút. Fantasticky zabojovala Beatrix Ila, posiela dopredu Pastorkovú a tak krásne našla Rejku Bízik. To bola ukážková spolupráca hráčok Dunajskej Stredy, tretí gól Rejky Bízikovej. No, navyše Hodoninčankám vypadáva tá lopta z rúk, neprihrávajú si príliš presne. Pastorková teraz opečiatkovaná. Hádia Cigan skúšala. Krásna spolupráca s pivotom, gól to nebol, ale 7-metrový hod už áno, vybojovala ho Barbora Vavroušková. Rozhodkyne čakali, ako dopadne táto situácia. Keďže gól z toho napokon nebol, zásluhou Viktorie Oguntoje nariadili 7-metrový hod, jeho exekútorkou bude Klaudia Cigan. 22-ročná ľavá spojka z Poľska, ktorá si pripisuje na svoje konto gól zo sedmičky, prišla do Hodonína z Piotrkova. Upravuje skóre na 2-8 z pohľadu Hodonína v 12. minúte tohto zápasu. Nechcem hovoriť, že by malo ísť o nejakú jednoznačnú záležitosť, ale jednoznačným favoritom sú domáce hráčky, nie len vzhľadom na postavenie v tabuľke, ale aj vzhľadom na kvalitu kádra, ktorý momentálne disponuje Dunajská Streda. So 77 sme na strede videli Sintiu Bugárovú. No, Boglárka Bízik takmer stratila loptu. A s touto strelou nemala brankárka hostí príliš veľa práce. Cynthia Bugárová popri vrcholovom športe stíha ešte študovať medicínu. To je taká pikoška. Veľmi inteligentná hráčka. Skromná baba. A nakoniec nebude ešte aj lekárka. Pekne zo zamec sa pokúsila Lucie Krejčíková prekvapiť Oguntoje. Dokonca si na loptu šiahla aj Klaudia Cigan. Nič to však neplatilo, pretože Kata Juhoš, rýchlonohá krídelníčka, nemala vôbec žiadny problém. Je najlepšou strelkyňou v doterajšom priebehu, na konte má už 4 góly na začiatku 14. minúty. Výborne v obrane Cynthia Bugárová. Zatiaľ nemajú zverenky trénera Debreho dôvod veľmi vysúvať, ale teraz si nerozumeli a Hodonín z toho vyťažil pekný gól. Lucie Krejčíková sa tam dokázala prekľúčkovať až na šestku a nedala šancu Viktorii Oguntoje. Bízik na Beatrix Ile. Myslím si, že hľadala Pastorkovú. To bola ťažká lopta, ktorú Pastorková dokázala spracovať a dovolím si tvrdiť, že bola faulovaná. Nepresná prihrávka na Klaudiu Cigan, ktorá radšej veľmi umne
zastavuje hru a odchádza striedať. Krejčíková zostáva na strede. S 13-kou prichádza do pivota Petra Jadamíková a so 7-kou na spojku Sára Drexlerová. Tam má iba 18 rokov. Hráčka s číslom 7 teraz bola zastavená. 2003 ročník. Drexlerová skúša zábeh krídla. Šanca pre Drexlerovú. A tá skóruje. Aktívnym pohybom donútila kompaktnú obranu Dunajskej Stredy urobiť chybu. Bola tam aj žltá karta. Nevšimla som si pre koho. Zrejme bola Drexlerová aj pritiahnutá za dres. Nebojacne išla do toho súboja. To by mohol byť recept pre Hodonínčanky. Buglárka Bízik bola tou potrestanou hráčkou. Našťastie len žltou kartou v úvodzovkách. Pastorková sa zapája do rozohrávky Ile. Dokázala posunúť loptu ďalej, keď bola faulovaná. Toto nebol presný pokus Cynthie Bugárovej. Dunajská Streda sa musí vrátiť. S 10-kou na ihrisku aj Daniela Tvrdoňová. 17-ročná. Odchovankyňa Kunovic, čiže aj veľmi mladučké hráčky. Týme súpera dostávajú príležitosť. Od svojho trénera Reného Gertnera. Vypichnutá lopta pozorná bola Boglárka Bízik a posiela dopredu Pastorkovú, tá krásne našla Katu Juhoš. Ale pochválme brankárku Patriciu Rehušovú, odchovankyňu Trenčína, Slovenku v bráne Hodonína. Zblokovaná strela. Pivotka Jadamíková sa snažila pripraviť priestor pre Simonu Višňovskú, to je ďalšia Slovenka v týme Hodonína. 24-ročná odchovankyňa Prešova, ktorá hrala aj vo Veseli nad Moravou. Višňovská skúšala okolo svojho pivota. A skvelá obrana. Veľmi dobre tam spolupracuje dvojica Il spolu s Pastorkovou. Zábeh krídla. A ďalší faul. Hodonín sa nikam neponáhla, nechce zbytočne strácať lopty a ponúkať tak možnosť rýchleho protiútoku pre skúsenejšie hráčky Dunajskej Stredy. A tak sa snažia mladučké hádzanárky Hodonína zotrvať v útoku čo najdlhšie. Teraz už ale bola signalizovaná pasívna hra a musela prísť strela. Nebola pripravená ani patrične razantná. Boglárka Bízik nemala komu prihrať. Cynthia Bugárová skúšala spoluprácu s Kristínou Pastorkovou. Veľmi dobre zapracovali v obrane hráčky Hodonína. Višňovská len do žrde, samozrejme za pomoci pekného zákroku Viktorie Oguntoje. Zbytočnými chybami, ktoré robí Dunajská Streda v útoku, sa potom nedokážu domáce hráčky odtrhnúť na ten pohodlný náskok, tak ako by si to určite predstavovali. Zápas však majú pod kontrolou stále Boglárka Bízik. Ile. A v takýchto situáciách sa maďarská posila nezvykne mýliť. Ešte tam žltou kartou napomínaná niektorá z brániacich hráčok Hodonína. Začala sa nám 20. minúta. Dac vedie 10-4. Višňovská bola faulovaná. Rozhodkyne pozorne sledujú tieto kontakty.
Teraz strela Drexlerovej mierila vysoko nad dunajsko-streckú bránu. Beatrix Eel krásne posunula na Katu Juhoš a perfektne ju vychytala Patricia Rehušová. Slovenská brankárka v službách Hodonína. Višňovská dobre bola rozbehnutá, dokázala ešte prihrať, ale Daniela Tvrdoňová vystrelila opäť nepresne. Rejka Bízik. Respektíve nie. Videla som, že ten beh je nejaký iný. Mária Straková, ktorá vystriedala slovenskú reprezentantku, a jej ju nechal Viktor Debre odpočívať. 23-ročná Mária Straková si otvára strelecký účet. Tá prihrávka do pivota nebola ani razantná, ani od zeme. Veľmi ťažko sa také niečo spracováva. Petra Jadamíková nemala šancu. Možno keby tá prihrávka bola trošičku prúčia, že by dokázala otočiť Pastorkovú. Fantasticky sa zorientovala Straková a rozhodkyne jej pískajú dvojak. No a pivotka Jadamíková musí výjsť za devinu. Až tak sa môže rozohrávať. Višňovská na Drexlerovú a to bolo také trošku prvoplánové, bolo jasné. To bude mieriť. Krásny trháčik a zakončenie Moniky Pinzeš s číslom 2. 22-ročná odchovankyňa Dácie, aj členkou širšieho kádra ženskej reprezentácie. A tiež future týmu, a teda týmu, ktorý bol vytvorený na apel reprezentačného trénera Štrajchera a je určený pre talentované mladé hráčky. Až na tú finálnu prihrávku Drexlerovej na Lucie Krejčíkovú, to bola celkom pekná lajna. Videli ste, ako krásne musia brániace hráčky zdvojovať. No, tam bol pískaný útočný faul. Ďalšia možnosť pre hráčky Dunajskej Stredy. Krásne si nabehla Oršoja Virak Demeter s 27-čkou. Iba 18-ročná pivotka. Viktor Debre teda necháva hrať svoju omladinu. Tento zápas je na to, ako stvorený, aby mohli zbierať skúsenosti. 23. minúta, Dac pohodlne vedie 13-4. Pekná spolupráca, len horšia tá koncovka. To sú presne tie chybičky, ktoré neumožňujú Hodonínu skórovať, hoci si dokáže vytvoriť strelecké príležitosti, či už finálna prihrávka, alebo napokon aj samotná strelba. Nestačí na prekonanie Viktoria Oguntoje s 18-kou na ihrisku aj Reka Mesárošová. 19-ročná stredná spojka. To sedmička nebude. Krásne. Kam Mesárošová zaznamenáva 14. gól Dunajskej Stredy. Okrem skúsenej Beatrix Eel dáva príležitosť tréner Viktor Debre mladým hráčkam,
ktoré sa dostávajú v tých náročnejších súbojoch na palubovku skôr sporadicky. A to bude 7-metrový hod, pretože Mária Straková tam prebehla cez brankovisko v snahe získať prihrávku. Možnosť 7-metrového hodu a ešte aj presilovej hry pre Hodonín. Nikola Kalinová, exekútorkou tohto 7-metrového hodu. Ajja, takmer ju vychytala. Viktória Oguntoje si siahla na loptu, ale napokon tento gól platí. Nikola Kalinová znížila na 5-14 z pohľadu hosťujúceho Hodonína. To bol útočný faul. Rozhodkyne berú loptu Monike Pienzeš, ktorá sa snažila individuálne prejsť a zakončiť. Nikola Kalinová krásne okolo stojnej nohy Viktórie Oguntoje. Jej druhý gól v krátkom slede, najprv skorovala zo sedmičky a teraz aj z tohto prieniku. Mesarošová hľadala teraz niektorú zo spoluhráčok. Ila až na opačné krídlo. Takmer strata lopty. Nikola Kalinová urputne bojuje s Lilou Lelkešovou, ďalšou mladučkou hráčkou, ktorá nedostáva príliš veľa príležitostí v iných zápasoch. Krásne. Zábeh krídla. Biziková si tam zabehla. Spolupráca dvoch skúsených hráčok Bizikovej na krídle, ktorá si zabehla a dostala krásnu prihrávku. Beatrix Il teraz si nevšimla, že je krajnou hráčkou v obrane. Využila to Lucie Krejčíková. Vedie Dac Dunajská Streda v 27. minúte. Stále má zápas pod kontrolou. Tréner Debre si môže naozaj vyskúšať čokoľvek za koľkoľvek obmenou. Toto nebola presná strela. V detailnom zábere slovenská brankárka Patricia Rehušová. Služba Hodonína. Višňovská krásne na pivotku a Petra Jadamíková vybojovala ďalšiu sedmičku. Vyzerá to tak, že Viktória Oguntoje odchádza presne tak do brány. Prichádza Bela Oláhová, 24-ročná juniorská reprezentantka. A proti nej Sára Drexlerová. Drexlerová úspešná, nevymýšľala, išla na istotu. Kata Juhož, nádherne, individuálna akcia hráčky s číslom 15. Obišla si tam jedna na jednu. Absolútne bez problémov prešla. A ďalší gól Hodonína. Opäť z ruky Sári Drexlerovej. Tá sa dostala až na opačnú stranu. Sympatický odpor kladú Hodonínčanky, ktoré sa nenechali odradiť ani tým, že sa im podarilo v úvode nastrieľať len 4 góly, potom sa dlho skóre nehýbalo. Strata lopty. Márii Strakovej lopta vypadla, musí sa veľmi rýchlo vrátiť. Snažila sa tam ešte získať po ceste dozadu loptu od Hodonínčaniek. Tí si ale dávajú pozor.
pilota opäť s 13 prichádza Petra Jadamíková. Niečo vyššie minútky ešte do konca prvého polčasu. No a to bolo čo? Bol 9-metrový hod. No, tam bol prešľap na brankovisku, zrejme. Pivota alebo krídel, nevšimla som si, priznávam čestne. To prebehol cez šestku. Pozeráme sa na Lilu Lelkešovú, ktorá bola faulovaná. Marika Mesárošová na strede už signalizuje niečo svojim spoluhráčkom. Idú si zahrať nacvičený signál. Zábeh. No, a tam sa troška zamotali domáce hráčky. Musia sa veľmi rýchlo vrátiť. Nádherná strela. Z ruky Šárky Pospíšilovej, ktorá chodí v tomto zápase len do obrany. Teraz sa ocitla vpredu a osvedčila sa aj tam. No a prvý polčas uzatvára gólom. Myslím, že to bola Reka Mesárošová, ktorá upravila na polčasových 17-10. Takže žiadne prekvapenie sa tu nekonalo. Uvidíme, ako sa bude vyvíjať druhá 30 minútovka, ale nemyslím si, že by sa k nejakému prekvapeniu schylovalo. Samozrejme, pri všetkej úcte k hráčkam Hodonína, ale skúsenosti hovoria v prospech Dunajskej Stredy. No a my sa vám samozrejme na začiatku druhej 30 minútovky opäť prihlásime. Fyzično nie je všetko. Aj Petra vie, že o víťazstve často rozhoduje hlava. Tipnite si, či dokáže s bravúrou mne podobnou urobiť 1000 hlavičiek za sebou. Ideme na to? Pre krátkosť času sa výsledok nedozvieme, ale tipnite si. Niké je tipovanie. Teraz ti nám dáme 20 eur pri registrácii. Zadarmo. Jeseň vystrieda zima. Obdobie, keď sa všetko naokolo mení tak rýchlo. Preto nedovolte zime, aby vás prekvapila. A pripravte svoje auto na jej nástrahy. Prejdite na špičkové zimné palivá EVO zo Slovnaft Evotech Formula a zima vás neprekvapí. Natankujte prémiové palivo EVO Plus aspoň za 30 eur a vyhrajte Škoda Kamiq alebo ročné tankovanie zadarmo. Slovnaft. Šťastnú cestu. Pracovať na technike. Posúvať sa vpred. Neustále sa zlepšujeme, aby sme vám priniesli rýchlejší internet a telku pre každého. Zrýchlite so Svanom. Stabilita je dôležitá pre celú spoločnosť, ale aj pre športovcov. Dokáže však Petra na fitlopte žonglovať aj drepovať? Tipnite si. Náhoda. Niké je tipovanie. Teraz ti nám dáme 20 eur pri registrácii. Zadarmo. Začal sa nám druhý polčas súboja 21. kola Slovensko-Českej Modligy. Domáci DAC Dunajská Streda vyhráva nad Hodonínom 17-10. Priebeh prvého polčasu by sa dalo označiť za jednoznačný, ale Hodonín dokázal potrestať chybičky
Dunajskej Stredy, ktorá hrá tiež so svojou omladinou. Teraz spískaný prešľap pilotke hosťujúceho tímu. Aj Viktor Debre dal príležitosť. Hráčkam z druhého sledu. Beatrix Eel s 97. Najskúsenejšou tejto chvíli na palubovke. Zábeh Pastorkovej. Lila Lelkešová. Pozorná obrana Hodonína. No a teraz strata lopty. Perfektne zabojovali Hodonínčanky. Nezavinený pád, samozrejme, viacere sa tam zrazili. Vracajúce sa hráčky domácej Dunajskej Stredy. Čo je ale podstatné, Hodonín zostáva v útoku na postavenú obranu. V aktuálnom ročníku MOL ligy vyhral len dvakrát. V poslednom zápase 3. marca, čiže v stredu, bohužiaľ nad Ežeška Prešov 24-19. Krásna šupa z diaľky. Nikola Kalinová sa vyznamenala. ...22-ročná odchovankyňa Hodonína. Veľký talent českej hádzanej. No a Beatrix Eel si sama pripravila. Aj zakončila túto akciu 18-11. Hodonín dokázal ešte vyhrať 6. februára v Plzni. Ostatné súboje prehral, v tabulke je posledný. O 2 body menej ako slovenský Ežeška Prešov na predposlednej priečke. Ďalšia petelica z diaľky a bol tam aj faul. Na Korneliu Malecku, to je ďalšia poľka týme Hodonína. Veľmi dobrá obrana tejto fáze. Konkrétne pochválme Reku Mesarošovú. Kalinová na svojho pivota a to bude 7-metrový hod. Šárka Pospíšilová dokázala pekne spracovať tú prihrávku od Kalinovej a vybojovala sedmičku. Opäť pripravená Klaudia Cigan, ďalšia polka, ktorá už jednu sedmičku premenila a teraz úspešná aj po druhý krát. Znižuje na 12-18 z pohľadu Hodonína. Pekná akcia Marika Mesárošová na Cintiu Bugárovú. Tieto pozície z diaľky jej mimoriadne vyhovujú. Klaudia Cigan tak rozpačí toto vyzeralo, ale napokon sa dokázala strelecky presadiť a odpovedať. A druhý gól tejto hráčky v krátkom slede 20-13. V Dunajskej Strede patrí v aktuálnej tabuľke 4. priečka. Na konte má 15 zápasov a 21 bodov za 10 víťazstiev, jednu remízu a 4 prehry. Spomínala som ich v prvom polčase. Opäť výborná strela Kalinovej, ale zblokovaná. Viktoria Oguntoje nestihla uštečovať tú loptu.
Kocká. To bol veľmi zlý úhol. Nemala problém. Viktoria Ogunto je s touto strelou z krídla na opačnej strane. Sa opäť vyznamenala Patricia Rehušová, slovenská brankárka. Klaudia Cigan troška zbrzdila túto akciu. Dve polky teda na krajných spojkách a Nikola Kalinová na strede. Kornelia Malecká len do rúk Viktorie Oguntoje, pred už tradične Monika Pinzeš. Druhý gol do dunajsko-streckej hráčky, 21-13 v 37. minúte. Pekná akcia na konci, ktorej bola Klaudia Cigan, ale tá strelba nie je teda nič moc, čo sa týka poľských hráčok. Ďalší rýchly protiútok a v ňom Kata Juhoš. 6 gólová v tomto zápase, 22-13. Spomínala som to v úvode, že málo kedy dostane Dunajská Streda od súpera viac ako tých 22-24 gólov. V necelých 38 minútach tohto stretnutia dokázali Hodonínčanky nastrieľať len 13, tak uvidíme, na akom čísle sa to zastaví na konci tohto stretnutia. Kalinová hľadala teraz svoju pivotku. Kornelia Malecká sa snažila prepasírovať loptu na Šarku Pospíšilovú, ale cez tú sieť rúk to absolútne nešlo. A Monika Pinzeš poľahky, krásne si otvorila strelecký úhol, prakticky zo spojky. Strieľala. Na začiatku 39. minúty je rozdiel už 10 gólový. Višňovská na spojke s 32. Nepresná prihrávka od Cigan. A zábeh krídla. Spozornila teraz domáca obrana. Výborne. Beatrix Il, ktorá je nielen teda famóznou strelkyňou, ale osvedčuje sa aj v defenzívnej činnosti. Tentokrát už prihrávka do pivota prešla a Šárka Pospíšilová dáva svoj druhý gól v dnešnom stretnutí, ktorým znižuje na 14-23. Zapojila sa aj Pastorková z pivota, nemala však komu prihrať. Troška razantne tam bránila Višňovská. Vpredu Klaudia Cigan. A nikým nebránená. Zaznamenáva svoj štvrtý gól. Z toho dva zo sedmičky. 15-23. Z pohľadu Hodonína. Rozhodkyne pískajú faul na Reku Mesárošovú. Beatrix Il krásne natiahla svojou ľavačkou. Piatý gól hráčky s číslom 97. 24-15. A so strelou Klaudie Cigan nemala Bela Oláhová vôbec veľa práce. Tie strely nie sú razantné ani umiestnené, no a to je dvojak. Bohužiaľ, lopta vypadla Bugárovej z rúk. No a videli ste sami, ako sa skončil pokus o rýchly protiútok na druhej strane.
Sama sa tam ocitla Nikola Kalinová, ale tá prihrávka smerovala do autu. Kataj Uhoš v druhom pivote krásne otvorila priestor Sintii Bugárovej, ale jej strela bola zblokovaná. Višňovská prihráva na Klaudiu Cigan. Kalinová teraz prakticky nemala veľmi komu prihrať. Všetky hráčky sa jej zasunuli. A perfektná obrana. Pochválme Pastorkovú spoločne s Beatrix Eel. Doslova sa tam prilepili k lopte. Perfektne si Pastorková ustrážila Šárku Pospíšilovú. Práve Pospíšilová je najskúsenejšou hráčkou. Hodonína má už 33 rokov. Pekne sa teraz presadila. Kalinová. Štvrtý gól tejto hráčky. Bugárová. No, rozhodkyňa berú loptu, ďalšia technická chybička. Višňovská na Kalinovú, tá na Cigána, vymenili si loptu, ale to bolo doplných, pripravená bola Beatrix Eel spolu s Katou Juhoš. Pomáhajú si tam, zdvojujú si tam hráčky Dunajskej Stredy. A teraz dokonca Beatrix Eel krásne získala loptu. Posiela dopredu. Ó, toto bolo veľmi riskantné. Moniku Pinzeš. Rozhodky nepískajú prešľap. Prihrávka bola veľmi, veľmi krkolomná. Bol by to malý zázrak, keby Monika Pinzeš dokázala tú loptu spracovať. Pekne, individuálne si počínala Hedvika Nováková, autorka prvého gólu tohto zápasu. Individuálne sa presadila z krídla. Hodoninu sa podarilo v týchto fázach trošička stiahnuť. Prehrávali už rozdielom 10 gólov. Pinzeš v zábehu. Reka Mesarošová mala dostatok priestoru. No a Beatrix Eel, táto strela príliš nesadla. S 38-čkou opäť prichádza do pivota Barbora Vavroušková. Vystriedala tak Šárku Pospíšilovú. Super. Reka Mesarošová rovno prerušila Simonu Višňovskú, ani táto lopta na ňu nebola príliš presná a s týmto nemala Pastorková žiadny problém. Akcie Hodonína sú prerušované a rozhodkyne na to reagujú signalizáciou pasívnej hry. Už musela ísť Sára Drexlerová do koncovky a tá presná nebola. Reka Mesarošová posúva na Sintiu Bugárovú. Bugárová odchádza striedať. Na jej miesto s 19-kou prichádza Melanie Jagodič. Pastorková. Veľmi tvrdo bránená Višňovskou. Ilona
Hagodič a tá prakticky okamžite po príchode na ihrisko si otvára strelecký účet. Melanie Hagodič zvyšuje na 25-17. Opäť sa vracia do útoku Nikola Kalinová. Líderka tímu hostiek a toto bola nádherná akcia. Veľmi jednoduchá. Vavroušková si zabehla za vysunuté braniace hráčky, dostala nádhernú presnú prihrávku a nemala žiaden problém skórovať. Znižuje z pohľadu Hodonína na 18-25. Jagodič hľadala pivotku Pastorkovú, aj ho našla. Tu si ale ustrážila Šárka Pospíšilová. Nedalo sa ani otočiť, ani prihrať ďalej, hoci sa o to Pastorková pokúšala. Nečakaná strela Reky Mesárošovej, ale neprekvapila Slovenku. V bráne Hodonína Patriciu Rehušovú. Zábeh krídla. No a Višňovská stráca loptu. Okamžitá kontra. A jej konci Kata Juhoš. Tieto trhákové situácie sú pre ňu ako stvorené. 7 gólová v tejto chvíli. Pravá krídelníčka Dunajskej Stredy Kata Juhoš. Ešte krajší gól na druhej strane, keď sa dokázala Kalinová dostať až na šestku. Tá má na svojom konte 5 gólov v dnešnom stretnutí. Jeden dala zo sedmičky. Melanie Hagodič niečo rieši so svojím krídlom. Traková v zábehu, Pastorková sa zapája do hry, opäť Jagodič a do autu. Nerozumeli si teraz spojky Dunajskej Stredy. Drexlerová skúsila sama, ale to bolo z veľkej diaľky. Je príliš umiestnené, Melanie Hagodič. Mária Straková faulovaná. Pastorková veľmi pekne otočila Šárku Pospíšilovú. Slovenská reprezentantka Kristína Pastorková, jej prvý gól v dnešnom stretnutí. Spomínala som, že sa blíži zraz ženskej reprezentácie pred kvalifikáciou, pred prvou fázou kvalifikácie. A z týmu Dunajskej Stredy tam máme až 5 hráčov, ktoré figurujú v nominácii trénera Pavla Štrajchera. Okrem brankárky Oguntoje aj obe sestry Bízikové, Boglárka a krídelnička Reka. Taktiež Monika Rajnohová a práve pivotka Kristína Pastorková. Aj to svedčí o kvalite kádra Dunajskej Stredy, ktorý má veľké ambície, nádherná individuálna akcia. Pochválme teraz Simonu Višňovskú. Veľmi pekný gól. Dokázala si sama pripraviť tú akciu, obísť brániacu hráčku a aj presne skórovať. Pastorková odchádza cloniť na opačnú stranu. Reka Mesárošová tam niečo pripravuje. Z Melanie Hagodič. Krásne. Druhý gól. Pivotky Dunajskej Stredy Kristíny Pastorkovej. 23-ročnej odchovankyne Bytče, ktorá hrala aj vo Veselí nad Moravou, Trenčine či Škape Bratislava.
No a to bola nedôsledná obrana, pretože Višňovskú tam síce zdvojovali Melania Godič aj Kristýna Pastorková, ale jej razantnosť sa vyplatila. Vybojovala 7-metrový hod a do tretice sa pokusí premeniť Klaudia Cigan. A do tretice úspešná tretia. Premenená sedmička z ruky hráčky číslom 11 Polky Klaudie Cigan. 21-28. Zblokovaná strela. No, a to bude ešte aj vylúčenie asi pre Oršoju Virak Demeter s 27-čkou, ktorú som si pomýlila s Pastorkovou. Veľmi podobne pôsobia z diaľky. Podobne aj bránia teraz, ale to bolo príliš razantné. Oršoja Virak Demeter vylúčená na 2 minúty a presilovka pre Hodonín. V zastavu 28-21. Z pohľadu domácich hráčok, tak uvidíme, čo predvedú hostky Višňovská na Kalinovú. Tá do krídla, oj no, ale to takmer skončilo až v aute, tá prihrávka. A Kalinová aj so šťastím dokázala dostať loptu do siete. Znižuje na 22-28. Mreka Mesarošová sa pozerá smerom na striedačku. Brankárka Bela Olahová ale zostáva a nie. Išla striedať. Prichádza s 24-kou Pastorková. To znamená, že domáca brána je v tejto chvíli prázdna. A veľmi rozumne sa tam nechala Mesarošová faulovať. Teraz jej strela zblokovaná. Pozerá sa na časomieru. Reka Mesarošová, koľko sekundičiek dokázala tou zblokovanou strelou získať pre svoj tím. Beatrix Il nechala sa faulovať. Melanie Jagodič, to bola riskantná prihrávka do pivota, ktorá sa neoplatila. Z rýchloho protiútoku úspešná Lucie Krejčíková. No, rozdiel už len 5 gólový. Straková prišla do krídla. A je tu timeout, ktorý si berie tréner Viktor Debra. Timeout z pohľadu Viktora Debreho. Chcel najmä upokojiť svoje hráčky, nech si tam v kľude dokážu niečo pripraviť. A už nerobíte zbytočné chyby. Vidíme zo štvorkou prichádzať Boglárku Bízik. Aj zo 77-čkou Sintiu Bugárovú. Takže aj z tých skúsenejších
Hráčok posiela teraz na palubovku domáci tréner. Akcia pripravená pre Beatrix Eel, ale ustrážila si ju Patricia Rehušová. V bráne Hodonína a Hodonínčanky sa neponáhľajú, chcú hrať na istotu. Kalinová výborne, Boglárka Bíziková s číslom 4. A teraz si beria oddychový čas aj tréner hostí René Gertner. Písaný ako tréner, ale my sa pozeráme na Antonína Strelca. Myslím, že si tie úlohy tréneri Hodonína medzi sebou delia. Je špecialista napriek tomu, že viedol aj Sláviu či Zlín v minulosti. So Zlínom vyhral majstrovský titul v roku 2005. On sa celý život prakticky zameriaval na prácu s mládežou. V roku 2018 potom dostal mozgový infarkt, po ktorom sa dokázal dostať späť do formy. Prakticky celý svoj život zasvetil mladým hráčkám práci s talentovanou mládežou. A filozofiou tohto trénera v aktuálnej sezóne je, aby sa tým najmä zohral. Aj Polky či Slovenky, ktoré figurujú v kádri Hodonína, sú mladé hráčky. Žiadne klasické extra skúsené posily. Až tri domáce hráčky si strážili pivotku v tejto chvíli. Prihrávka do pivota. Ak aj prejde, tak nepadá veľmi na úrodnú pôdu. Zábeh krídla. Drexlerová sa trošička zamotala, ale Kalinová strieľa z diaľky a príliš nad. Hodonínu sa teda nepodarilo stiahnuť rozdiel na 4 góly. Cintiu Bugárovú a z oči v oči brankárke Rehušovej nepochodila. Do pivota s 13-kou Jada Míková, pivotky tam Hodonín strieda. Tvrdoňová pri lopte. A na nej je vidno, že sa bojí strieľať, bojí sa ísť do toho, odohráva lopty. Iba 17-ročná Daniela Tvrdoňová. Opäť zádech krídla, z ktorého nevyťažili. A toto je nula, kto je veľmi nepriaznivý uhol, ktorý si navyše krídelnička Hodonína ani nedokázala otvoriť a urobiť si lepšiu streleckú pozíciu. Boglárka Bízik na svoje krídlo. A Mária Straková úspešná. Sympatické vidieť, ako skúsené hráčky Dunajskej Stredy sa snažia hrať na tie menej skúsené, aby sa aj oni strelecky presadzovali, aby si to skúšali práve v takýchto zápasoch.
Tvrdoňová teraz nespracovala loptu. Pekná individuálna akcia Sári Drexlerovej. Zakončí 24. gólom Hodonína. Je to štvrtý gól z ruky hráčky číslom 7. V tejto chvíli sa nám začali posledné dve minúty tohto zápasu, ktorý sa po celý čas nesie pod taktovkou domácich hráčok Dunajskej Stredy. Katajú Hož v zábehu a pokúsila sa skórovať. Teraz neviem, čo odpískali rozhodkyňa, asi prešlap. So spracovaním tej dlhej prihrávky mala síce trošku Lucie Krejčíková problém, ale napokon z toho vyťažila svoj štvrtý gól 25-29 z pohľadu hostí. Cynthia Bugárová, Beatrix Il. Aj tu dokázala vychytať Patricia Rehušová. No a Kalinová stráca loptu. Bohlárka Bíziková sa nikam neponáhla, nechala sa radšej faulovať. Posledná minúta tohto zápasu a Dunajská Streda si bude chcieť určite pripraviť vyloženú streleckú príležitosť. Už sa tam spojky medzi sebou dohadujú. Cynthia Bugárová, Beatrix Il, krásne našla svoju pivotku Rebeku Kučerovú s číslom 6, ktorá si zabehla do voľného priestoru, ale nebola úspešná. A je tu ešte tretí oddychový čas pre trénera hostujúceho tímu. Pár sekúnd pred koncom tohto stretnutia. Uvidíme, čo dokážu hostia za posledných 12 minút, teda sekúnd. 29-25 pre Dunajskú Stredu, naozaj v posledných sekundičkách tohto duelu. Je to len strela Kalinovej, je zblokovaná a je tu koniec stretnutia 21. kola MOL ligy. Domáci DAC Dunajská Streda vyhráva nad HK Hodonín 29-25, pričom dostali príležitosť v domácom drese viaceré mladé hráčky, alebo teda tie hráčky z druhého sledu, ktoré si z chuti zahrali. Určite si toľko nezahrali na Slavy v Stredu. Naozaj v nabitom programe, keď sa musí aj cestovať, aj dohrávať tie zápasy, tie prázdne kolónky potrebné vyplniť, tak majú toho hráčky dosť. Taká Monika Rajnohová, ktorú tam vidíme v zábere, sa v tomto stretnutí ani nedostala hore. Tréner Viktor Debre sa ju snažil šetriť. Spomínala som to, že sa onedlho začne už na budúcu sobotu príprava na prvú fázu kvalifikácie o postup na majstrovstvá sveta 2021 v Španielsku.
A bude samozrejme nasledovať prestávka v Molige. Reprezentačné povinnosti. No a potom pri tých ďalších zápasoch sa budem opäť na vás tešiť. A zatiaľ sa majte krásne. Dovidenia, do počutia. Petra absolvuje celý rok náročnú fyzickú prípravu, aby ju muskulatúra podržala v každej chvíli. Tipnite si, dokázala by na kruhoch to isté, čo ja? Ale bez pomoci filmových trikov. Ja sám. To by som netipoval, čo dnes tá filmová technika dokáže. Niké je tipovanie. Teraz ti nám dáme 20 eur pri registrácii. Zadarmo. Pracovať na technike. Posúvať sa vpred. Neustále sa zlepšujeme, aby sme vám priniesli rýchlejší internet a telku pre každého. Zrýchlite so Svanom. Ten najťažší zápas sa odohráva vtedy, keď vás nemá kto povzbudiť. Keď nie je dôležité vyhrať, ale zostať v hre. Aj v ťažkých chvíľach pokračujeme v podpore slovenského športu.